Takže čaute ľudia, no ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zajeme Ark Survival Evolved na PC. Ako môžete vidieť, som na PC. Ideme na mapu Lost Island, takže nastavíme teda farbu očí, dáme žltú. Farbu tela dáme takúto. A ideme Milky Dream. Perfektné meno. OK. Spavnujeme sa. Tento diel bude náš cieľ postaviť si barák. Takže sme tu. Jak to vyzerá? Hej, ako môžete vidieť, sme tu. Takže no. Poďme začať zbierať suroviny. Máme 2 leveliky. Perfektné. OK. Musíme nájsť nejaký kameň. Teda ak tu vôbec aj bude nejaký kameň. 6. Nie. Nechajte ma. Potom som už iba ťažil, vlastne skôr som robil blbosti, ale teda preskočil som to a idem teraz vás dať do tej časti, kde som staval dom. Tak dávaj. Dobre, bude stačiť. Ešte bedňu jednu. Super dom. Ach ja, myslím si. Koľko toho je? OK, to bude stačiť. Ešte toto. Ideme robiť steny. Takže. Ekus. Spaca. OK. No, potom som už iba staval dom, bolo to celkom nudné. Tak už som teda to znova preskočil, až kým som postavil ten dom, už je hotový skoro. A potom uvidíte sami však, čo sa stalo po postavení domu. Vyzerá to dobre. Môžeme si spraviť bovu, luk a šípy. No teda skôr luk a šípy. Takže vlákno. 14. OK. Yeah. Ideme lepšie loviť. Máme na to. Takže čakám. Bum. Sky si zoom taký veľký level. Počkaj, aký mal? No, aj to je jedno. Tam budú raptory. Takže tam nejdem. Poďme si spraviť ešte bedne a tam natežíme to. Ukáž koľko, OK, to nevadí, to bude stačiť. To bude stačiť. No, zase tento malý smrad. Už sa vás nebojím. Zhoďte v pekle. Ten damage, čo im to dáva 8% damage. Čo? Prečo? Nechá ma. Som dead. Prosím, že tu bude nejak... Och joj.
80 level Carnotaurus, no jaj. Ešte raptory. Ok, mám naspäť veci. Ok. 10. Tak ja spravím 5. Kamo, zas tu je raptor. Ja už som zúfalý. 3, 2, 1, poď. Je po mne. 150 im šibe. Ja už nemôžem, fakt, kámo. Ok, mám moje veci späť. Ten gáčo mi to zničí. Ok. Začiatočná obrana. Kamo. No, toto bude ešte ťažké, ale aspoň bude zaujímavé. Zaujímavá séria z tejto mapy teda. A pokým ma tu nenapadne Rex. To bude ťažké, no, potom. Ale dúfajme všetci, že tu nebude žiadny Rex. A že sa bude táto mapa nejako hrať. Že? A je teda, máme obranu. Musíš tu byť. Fakt. Hej, ty hýbaj preč. OK, takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že ste nezabudli na like a odber. Ak chcete teda ďalší diel, tak natočím a vidíme sa na budúce. Čaute.